však ja vravím, že je to tých 10 minút. Ideš Dušana ponaháňať? Mary? Čekáš na naháňaček? Jaj, ako nestihnem. Poď, Peťo, poď. Musíš nejaké chyby nechať aj druhým, nie? Dobre to je, poď. Poď, dobre je to. Poď, dobre. Spomal, Duša, nepreháňaj to, kľudne, voľnejšie. Nemám, dobre? No. Na to, že si to dal 5 minút na kilák, tak také zastrané to asi nebolo. Ale tak som obiehal, ale... Inak mapovo ako ľahké? Mapovo veľmi ľahké, by som povedal. Kontroly sú také iba stromy, zústníky, výdraky. Lopky pár, ale nie sú tam kamene žiadne. Ani jeden som nevidel. A je to také popadané stromy sú, keď stále šumy sa pokiaľ, stále iba skáču. Mapa sedí? No, mapa je dobrá. A paseky sú zakreslené všetky. Rubaňské. A asi kilometr sa bežali po Rubaňské. Súčet alebo také nejaké dlhé tam? Súčet. No je tam jedno veľké Rubaňsko, na ktorom sme aj dve kontroly. To bolo tak asi toľko to. Takže je to také. Aj to bolo neplaštované, alebo veľmi. To má prvý kontrol bolo takých 10-15. Išli sme po ceste, po tej hlavne a iba išli. Jeden balík, druhý, odbočili sme na takú bočnú a z neho niekoľkatí išli tam, niekoľkatí tam, až potom som mal ja svoj. Tak veľmi veľa. Takže tu sa bude začínať, podľa mňa stále, vieš, do tej... Ale teraz odbiehali aj hentam dokonca. Išlo aj opačne, že dole išli. Cez dedinu bežali a hentam niekde už traktári. Záleží, aký výber možno. Tak ale museli tu mať vlastne toľko, aby každý úsek podľa mňa bude mať prvú úplne iné. Pohoda. Však si to išlo dobre, ako podľa mňa, takto máme ísť, rozumieš, zadržanie, nech to proste vydržíme, akože, takže. No, ja som si nepripadal, že by som to vydržal ešte dva. Ale však. Pohoda. V tom prípade by to chceli tak 50 minút. Taký extrém. Ja ho čekal, možná to bude, když tam bude nejaký kopec, bude zle. Pravý ide. Ale nemal by si sa chystať? Ja už sa nachystám, ja sa jenom prezujú a oprečo si... Ale na tak skoro do... Takže príprava na tretí úsek, 12 hodinovkárov. Effort's finest, Jan Kraut. Willkommen zurück. Poď, Dušan, dobre je to. Next team. Poď. Dobre je to. Bratislava, team number 228. 228. Und die Ferrastabs, team nummer 71. Dobre, pohoda. Darstellen. Takže 10:36, vybieha nám tretí úsek. Martin Riebisch vom Team Nummer 47. OL Baden-Württemberg. Tak aké to bolo? 7 Tobias Janisch. Dobre, bez chyb? Ständig in Mám tam Bewegung. chybičky, ale tak do 2 minút maximálne. Pohoda. Úplne ľahké, akože dalo sa aj do lesa, ako nebiehalo sa len po cestách, no väčšina po cestách, ale s tým, že odbiehanie do lesa, pekne. Tak, pohoda. Tak teraz bez fotenia, brácho, ako vidíš svoje šance? Jaký si červený. Optimisticky. Ale neviem, aké sú šance kolegov som. Máme v teba plnú dôveru. Jasné.
Tak čo moja predávka, jak to vidíš? No, dúfam, že skoro dobehneš. Uvidíme, či sa vrátim. A pustíš ma rýchlo do lesa. Tých 9 minút. Nevidím tak optimisticky ako oni. Ale inak zatiaľ to je len tak, tie naše dve štafety. Ewig immer, also das Ziel ging schnell, aber hier hat es ewig gedauert. Ich dachte dann auch immer im Wald. Ich war immer schon hier weg. Ich muss so aufpassen. Ja. Irgendwie auf meine Woche alles langsam. Actually, the one in the finish is to have the starting time for the Poď, Elena. Team 14, das Himmelfahrtskommando, kommt wieder rein. Poď. Ahoj, Manta. Und das Team 63, der halben Skiclub überall. Poď, brácho, poď. Team 224 und Team 76, Speedy Gonzales. Ideš, pobejanko, šlap. Snakes. Poď, had! Pobehade. Šlapni. Je to tam. Dobre. Pekne, poď. Team 228, the short Bratislava Snakes. Your runners coming in. A poďme, Bahuš, ideš! Zaber, Peťo! Poď! Hop! Und die nächste Schlange ist auf dem Weg, jawohl. Posledný had je na ceste. Áno. Dobre, poď posledný had. Poď, pohodičke. Hop. Čakáme ťa. Bež tak, aby som stihol vytráviť. Nie, dupni na to. Das Team 34, die Träumer. Undine ist wieder auf dem Weg ins Ziel. Team 34. No. A aké to bolo? Bežať. Super. A ešte raz bežať. Takže kondička, hej, aj nie mapa, ale kondička. Ešte už na poslednú to sme kontrolu, že chceli až dole kopcom, lebo Team Nummer 44 bitte. Und das Team Nummer 51, Team Number 51, Bratislava Snakes, bitte zum Wechsel. Ich wiederhole, Team Nummer 44. Poď. Team Number 51, Bratislava Snake. Team Number 44, our friend from Hungary, please. Team Number 44 for change, please. Weiterhin das Team Nummer 221 zum Wechsel und das... Tak, Duša má za sebou prvý úsek. Vyzerá to dobre. Ako? So, jetzt bleibt vor das Team Nummer 41, die Einsiedler, Team Nummer 41 und das Team Nummer 251. A naspäť do kopca Polsík. Das Team 251, Marca Carvalho.